Klimatické katastrofy 10. až 12. januára. Rakúsko. Búrka Charlie priniesla chlad a vietor, ktorého rýchlosť lámala rekordy. Poľsko. Na pobreží Baltského mora zúril silný vietor, ktorý v Darwove spôsobil vysoké vlny. Taliansko. Cyklón priniesol výdatné sneženie. Čiernu horu zasiahla búrka sprevádzaná silným vetrom a snehom. Rusko. Cyklón Charlie dorazil aj do Petrohradu. Ulice ostali pokryté rekordným snehom. Mayotte, Francúzsko. Cyklón Dikeledy priniesol silný dážď v Pamandzi na juhu ostrova Petite Terre. Spôsobil záplavy a škody. Severovýchodné pobrežie Madagaskaru, severne od regiónu Vohemar, bolo ťažko zasiahnuté cyklónom Dikeledy. Alžírsko. Sneh pokrýva veľké oblasti a blokuje cesty v strede a na východe krajiny. Severozápad Južnej Afriky zasiahli záplavy po silných dažďoch. V Singapure spôsobili niekoľkodňové zrážky záplavy. Indonézia. Sopka Ibu vybuchla, z jej vrcholu vytriskla láva a 4-kilometrový oblak dymu. Malajzia. Štát Johor zasiahli záplavy v dôsledku pokračujúcich silných dažďov. Filipíny. Intenzívne dažde v provinciách Severný Samar a Sorsogon vyvolali záplavy. Austrália. Silná búrka spôsobila bleskové záplavy v Melbourne. USA. 3 aktívne požiare v Los Angeles sa stále nepodarilo dostať pod kontrolu. Búrka priniesla na juh centrálnej Aliašky vysoké teploty, spôsobila rozsiahle škody, výpadky elektriny a záplavy. Mexiko. Zemetrasenie o sile 6,1 stupňa nastalo neďaleko obce Coalcomán de Vázquez Palares. Zaznamenaných bolo 311 otrasov. Bolívia. Záplavy postihli približne 600 rodín v obci Quime v departemente La Paz. Silné dažde na juhovýchode Brazílie si vyžiadali najmenej 11 obetí pri zosuvoch pôdy v údolí v štáte Minas Gerais. Tempo klimatických zmien prevyšuje očakávania vedcov a nezodpovedá klimatickým modelom, ktoré sú prezentované verejnosti. Čo sa skutočne deje s našou planétou? Odpovede nájdete v tomto videu.